Voľby prilákala žilinské publikum, niektorí z vás možno aj pracovne ste tu. Každopádne naši hostia prišli dobrovoľne, aj keď pracovne vlastne dostanú honorár. Vítajte, Michal Hlaváč, možno ste teda čítali, bývalý novinár, teraz sa živí politickým marketingom, nazvem to. A okrem toho publikuje svoje postrehy z politického marketingu a politickej komunikácie na blogu Vrtieť psom, veľmi populárnom blogu na SME, možno poznáte. No a dvaja páni, dobrý večer, vítajte. Dvaja páni slávni z agentúry Komplot, dobrý názov pre politických marketérov. Adam Znášik je v strede, Peter Hajdin je na tam. Vítajte. Keď hovorím, že slávny, tak nepreháňam. Sú to ľudia, ktorí stáli za kampaňou, ktorú aj si budeme premietať za chvíľu, súčasného prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku. Niektorí hovoria, že doslova urobili. Dobre. Každopádne stáli za to úspešnou kampaňou. Ale nie len za ňou, svojho času pracovali na vizuálnej identite, ale myslím, že aj ste robili kampane pre SDKU, ale to ešte v tých časoch, keď sa tej strane veľmi darilo. Hovoríme o roku 2000, naozaj 2000 až 2006, čiže v najlepších rokoch tej strany. Aké to je? Je tá vaša práca taká, že vlastne je to trošku také ako vaše dieťa, že vnímate, dávate do toho aj taký osobný, vnútorný nejaký zápal a potom to viac bolí, alebo je to čisto taká profesionálna? Za správny koniec si to chytil, Fedor. Tí z vás, ktorí už majú vlastné deti, tak vedia, že také to je, že investujete veľa lásky, energie, času, tá sere vás veľakrát a tak. No to dieťa rastie, chodí do školy, zažíva prvé lásky, prvé rozchody a potom sa úplne z neho stane taký skurvený zmrt. A moja otázka v tejto súvislosti je, že prečo existujú ešte billboardy? To je zvláštne pre mňa vždy, že strašne veľa billboardov, že či to naozaj ešte funguje, keď možno naozaj oveľa dôležitejšie je tá televízia a tie noviny a ten internet a všetky rôzne sociálne médiá a tak ďalej. Prečo vlastne existujú billboardy v politických kampaniach? Fungujú vôbec? Tak ja by som to takto celkom neporovnával, že billboardy s tou televíziou. Kým o billboardoch si nikto z ľudí nemyslí, že je to skutočnosť, billboard je proste blbá provokatívna reklama, ktorú si neviem vypnúť na rozdiel od televízora. A to je presne aj dôvod, prečo stále funguje. Musím sa naň dívať, či chcem alebo nechcem, neviem si ten mozog proste vypnúť, aby sa na to nesústredil. Kým v tej televízii sám hľadám nejaké informácie, ktoré sa síce snažím odfiltrovať, ale nie každý je toho schopný a nie každý má dostatok tých informácií na to, aby ten filter vedel zapnúť. Čiže keď sa robí kampaň, tak sa rozmýšľa ako v prvom rade, že čo sú také, že billboardy, televízie. Ja by som to ešte doplnil o to, že ono, televízia, keď ju bereme mimo spotov, ale ako spravodajstvo, to má trošku iný účel, ako má billboardy. To je, spravodajský čas je oveľa cennejší ako reklamný čas, alebo billboardový čas, je to iné niečo, to má to iné ciele, iné veci sa tým komunikujú. Vlastne bojovať o to, aby človek sa dostal do spravodajstva, je v podstate veľmi ťažké. Vo voľbách všetci to preto vidíte tie obskúrne veci, čo politici robia pred voľbami, že blokujú prechodným prechodcov a tieto vlastne kvázi eventy, ktoré si oni vymýšľajú, tí, čo majú na to talent, tak to je preto, že oni chcú sa dostať vlastne do toľky, chcú byť v spravodajstve vlastne, to nie je inzertný priestor, nedá sa to úplne kúpiť, akože je kopec príkladov strán, ktoré investovali masakrálne peniaze do kampaní, tých 99% a tieto projekty, ktoré boli naozaj bohaté, dobre urobené v zmysle akože remeselnom, a skrátka nemali potenciál dostať sa, že do správ niečím iným ako škandálom, akože zlým, v tom, kde boli v zlom svetle. A politikovi, ak teda
má trochu rozumu, tak ide o to, aby sa tých správ dostal v nejakom kontexte, ktorý je príjemný, ktorý komunikuje to, čo chce povedať. A to je vlastne oveľa cennejší čas ako čokoľvek, čo si môže zaplatiť kdekoľvek ide. A čo sa týka toho, že na čo sú slúžia, že billboardy a takéto veci, ono to závisí vždy aj od kandidáta, od strany, od situácie, lebo keď kandidáta nikto nepozná, tak potrebuje billboard, potrebuje sa nejak dostať na oči tým ľuďom, že existuje vôbec. A samozrejme, že keď ste treba z premiér, tak je to pre vás podružná vec. Je to, že pripomínačka, že OK, existujem, žijem, ale samozrejme, že to čo Michal hovoril, že to nie je o tom, že mu to príde 10%, keď budem mať 6000, to samozrejme nefunguje takto. A ja mám ešte takú teóriu, že na čo slúžia billboardy pred komunálnymi voľbami, to oni podľa mňa môžu plniť dvojakú funkciu. Jedna je, že vďaka ním vidíme, že ešte máme nejakých politikov, máme možnosť to zbadať raz za 4 roky. A druhá funkcia je, že sú za nimi zakryté tie rozdrbané budovy, ktoré tí politici vlastne sa nepostarali. Takže to je to praktický nástroj. Ale funguje to teraz komunálne voľby tu v Žiline, máme BMTu. Ak si to spustíme, tak si nepremietneme. To je už pomerne slávna séria Tomáša Halása. Myslím, že sa to volá Cesta do paláca. Jedna z tých fotiek získala aj ocenenie fotoroka nedávno. Takže poďme na to. Vy ste dali rozhovor v Trende a tam ste tak pekne povedali, že zadanie znelo, že vyhrať voľby, ktoré prišlo, neviem, už presne v tom čase. A skúste mi povedať, že čo vo vás, poprvé, prvá otázka, že poznali ste kandidáta v tom zmysle, že teraz ste vnútorne boli motivovaní na to, aby ste sa do toho zapojili, ak nie, tak čo vás presvedčilo, že to stojí za to, že tam naozaj niečo je, že niečo na tom také je, že sa to dá vyhrať? Bolo to zhruba takto pred rokom, možno niečo viacej ako pred rokom. Už sme sa tak latentne bavili s Radom Baťom, ktorý je Andrejov kamarát už dlhšie, oni sa poznali ešte z čas. To je Rado Baťo, ktorý tu mal dnes sedieť, ale ja ešte som, prepáč, držu myšlienku. Bol avizovaný, prišli dnes a z Ameriky s prezidentom. Ale teória je, že sa zasekol vo výťahu. Teória je, že sa zasekol vo výťahu, nebol v stave proste nastúpiť do auta, takže bohužiaľ. No, ďalej. S Radom sme sa bavili o tom tak platonicky v podstate od leta, keď sme už hovorili Radovi, že to je možno, že asi aj zabité a že skrátka už to padalo a už sme si hovorili, že škoda toho, ale Rado bol taký, že neodbytný, že teda treba to skúsiť a tak. Tak sme sa dohodli, že pôjdeme za Andrejom Kiskom do Popradu, pozrieť ho, opýtať sa ho na veci a uvidíme, že čo z toho... Poznali ste sa? Nie, ja som ho nepoznal ani Peter, Rado ho poznal. A Rado je kamera, takže som veril tomu, že asi teda by nás nevolal do úplného nejaké sprostosti. A vyšli sme tam za ním do Tatier, tam strávili spolu dva intenzívne dni, v podstate krížových výsluchov. Fakt sme sa pýtali ho akože veľa vecí, názorov, kde je zaradený nejak akože politicky osobných vecí veľa, že ako funguje, ako existuje. A tam sme si skrátka v jednom momente s Sergejom Michalovičom vlastne vyšli z toho meeting roomu, sme si vonku, tak sme stali na cigarete a hovoríme si, že on to, že môže vyhrať. Tam sme to pochopili, že on ten jeho vnútorný akože drive a ten postoj k tomu bol taký, že keď sa s ním bude pracovať, že je možné, že môže to urobiť, lebo v podstate sme cítili to, že môže na toho hlavného favorita vtedy volie zaútočiť jeho zbraňami, v podstate zľava, ako sa tomu hovorí, a že to je akože normálne sa to, že bude to urobiť. Takto to vlastne vzniklo. A zaujímavé bolo pre mňa, že ja som na tom stretnutí nebol, z nejakého dôvodu som bol proste v Bratislave. A chalani tam teda išli, nikto z nás sa predtým osobne nestretol s Andrejom a vedeli sme, že existuje taký človek a pre mňa zaujímavý taký postreh o tom, ako dôkaz existencie mediálneho obrazu a čo to všetko robí aj v ľuďoch, ktorí si myslia, že sú možno, že otrlí voči tomu. Ja som mal predstavu, vedel som, že dobrý anjel, pravda, že ako takto som vedel, že existuje ten človek. Bol som prekvapený, že až tak toto postupne zachádzalo ďalej a ďalej. Tá jeho ako vôľa sa vyprofilovala proste, že teda by chcel kandidovať a tak ďalej, zbieral tie podpisy. A videl som ho na nejakých fotografiách, neviem, či to dokonca neboli nejaké billboardy. A moja predstava o ňom bola, že je to taký sváko z Popradu, taký nižší, starší pán, taký neškodný. A potom chalani tam išli a telefonovali sme si večer pravdepodobne po tej cigarete vonkajšej, o ktorej hovoril Adam. A ja netrpezlivý, tak čo teda? Oni, že dobre to je, bude to.
hovorím, že čo im tam dával do nápojov, alebo že čo sa to stalo. A potom som sa s ním stretol asi na ďalší týždeň v Bratislave. Vošiel som do miestnosti a tak už dneska to nie je prekvapenie, lebo už sme ho videli mnohí veľakrát, ale zrazu tam stál vysoký, štíhly chlap, športový typ, v ktorého bola plná miestnosť, proste energický, a zistil som, že ten mediálny obraz, ktorý som vnímal a vytvoril som si vlastne svoju predstavu, on je úplne chybný a dá sa s ním pracovať vlastne. Bolo dôležité to, že on napríklad, ten jeho príbeh, že vlastne je taký, že vlastne zvyknutý vyhrávať, to poviem, že vlastne ten človek na čo siahol, ako keby totál, hej, dá sa povedať, či už v biznise, či už v tej charite, nie? Nie, nesúhlasím. Je to človek, ktorý zažil aj veľmi tvrdé prehry, a to teraz nemyslím iba nejaké umývanie okien na pumpe v Amerike, ale aj veľké osobné prehry už v období, keď bol úspešným, movitým podnikateľom, ktorý dobre predal svoj biznis a venoval sa filantropii. Takže určite to nie je nejaké rozmaznané dieťa šťastený, ktoré čo chytí, to sa zmení na zlato. Nie je to tak. Keď hovoríš o tých kamerových skúškach, takže to častokrát sa ľudia kritizovali, že vlastne sa hovorí to isté, v tej predvolenej kampani, v tých televíznych debatách, že vlastne všetko je to také ako naučené, frázovité. Ako to funguje, že naozaj je to viac herecký výkon ako ten autentický človek, ktorý proste sa naučí svoj part a ten potom verklikuje, o to ide? Úspešný politik je v drvej väčšine je herec v takýchto situáciách. Tu je ešte veľmi špecifické to, že samozrejme aj tie veci o tých opakovaniach, to bola tiež informácia, ktorá niekde vznikla, niekto ju pustil do hluta, akože do eteru, šírila sa, replikovala sa to. Akože predtým sa to málo kedy riešilo, že niekto opakuje stále 300 vety. Ďalšia vec špecifická bola, že tých debát vlastne pred prezidentských bolo strašne veľa. Na akýkoľvek normálne pomery, že bolo ich fakt, alebo niekedy, že dve za jeden deň, potom deň predtým bola ďalšia, potom boli niekde inde. Skrátka, bolo ich naozaj veľa, toto ani v Amerike toto debat nie je, a to sú ostro sledované voľby. A keď si pozriete, ako fungujú aj zahraniční politici tohto formátu, akože že one man show, tak to je, keď si pozriete vystúpenie v rádiu, alebo dve rôzne vystúpenie v rádiu, to je, že slovo do slova to isté, tam sa hrá s emóciou v hlase, to je, ako je to herectvo do, akože často, samozrejme. Isté, že to musí vychádzať z nejakého gruntu, keď si dostane otázku, aby na to vedela aj odpovedať, že to nie je iba, že blablabla, poviem to isté. Ale tie tézy a opakovanie tých test, to je technika, skrátka, to bez toho sa to podľa mňa robí ťažko. Nie je možné byť úplne spontánny v takýchto situáciách, keď máš strašne limitovaný objem nejaký času, a za ten čas chceš to svoje posolstvo, tú esenciu toho, čo sa celý čas snažíš povedať, vlastne odozdať ďalej, tak ono, musíš to nejak zostručne. Po tých výstupoch v podstate ten človek, ktorý to videl, nie každý videl všetko, to tiež treba povedať tak, že otvorene, že to, že novinár sleduje všetky debaty, tak jemu to prípada, že sa opakuje, potom vznikne nejaký mém o tom, že sa opakuje, ale nie každý človek vidí každú debatu, takže pre toho politika, alebo aj stranu, teda respektíve vo väčšej obahe, je dôležité, aby ten človek, keď to vidí, tak si zapamätal aspoň tri vety z toho, že čo ten človek chcel povedať, a mal to doma vpálené na sietnicu. A to sa dosiahne tým, že to proste bude nejakým spôsobom opakovať. Jasné, že niekto je v tom zručnejší, že vie to variovať. Napríklad, keď je profesionálny herec. Alebo aj akože dlhoročný politik, napríklad akože premiér je v tomto majster, že on dokáže jednu vetu povedať na 635 spôsobov a ten mesič tam zaznie. Ja by som ešte povedal, že vlastne predanie toho svojho posolstva je pre toho človeka, pre toho politika tam, že jeho povinnosťou a zároveň životnou šancou. A niekedy, keď sa náhodou sklzne teda naozaj k nečakanej veci, a to je úprimnosť, tak to aj dá najavo. Ja si pamätám jednu debatu v relácii Na telo, kde bol jediným hosťom, ako teda už zvykol, premiér Fico. A začala sa ho pýtať Zlatica Puškárová nejaké celkom nepríjemné otázky, hoci teda akože tak po zlaticovsky. No si po štvrtej otázke, keď stratil trpezlivosť, tak mi doslova povedal: prosím vás, ja som sem neprišiel odpovedať na vaše otázky, ja som sem prišiel povedať, čo ja chcem, a začal to hovoriť. Takže mal to v hlave, len teda zhodou okolností bol úprimný, takže to tým ľuďom aj naozaj povedal, ale áno, o tom toto je, čo hovoria chalani, ten novinár tam. Zostavím ešte pri nás, pri ľuďoch, ktorí volia, a že
stále sa vlastne hrá ako na tú hodnotu, že ja som jeden z vás, že vlastne občiansky kandidáti teraz, to je veľká kupolná. Čiže vlastne taká tá civilnosť toho kandidáta, hej, že človek z mesa a kosti prosto. Že v tomto je vlastne nejaký rozpor teraz, hej, že vlastne akože na jednej strane chceme predať človeka, ktorý je jeden z nás, a pritom je to človek, ktorý proste si ide iba svoje a v podstate nebude odpovedať na otázky úprimne, hej, lebo to je tá chyba. Že ako toto dá dokopy? Podľa toho, aké sú otázky, keď odpoveď, ktorú, vieš, platí takéto pravidlo, že politik sa spýta novinára, aké máte otázky na moje odpovede. No a keď tie otázky sú vhodné na tie odpovede, tak odpovedá aj úprimne možno. Ale ja by som ešte povedal jednu dôležitú vec a ono to bolo vidieť presne na tejto kampani a chalani to určite potvrdia, že ten Andrej Kiska naozaj v tej kampani bol autentický. My si zase nemôžeme mýliť nejakú absenciu takej tej normálnej ľudskej prirodzenej autenticity s tým, akou technikou sa chcem tým ľuďom prihovoriť. To, že sa niekto cíti ako človek z ľudí alebo niekto proste, kto má tým ľuďom čo povedať, to ešte vôbec neznamená, že im to nemôže hovoriť s vedomím, že musím vám to povedať takto, aby ste ma pochopili. Hej? Ten človek naozaj, vidíme to všetci, že záujem ľudí o politiku jednoznačne klesa. Hej? Pred voľbami sa neustále skracuje čas, ktorý sú ochotní ľudia, občania, voliči venovať tomu, že čo to tam mám za hru, kto sa mi to tam vlastne tlačí. Môj osobný názor je, že napríklad v tomto bol aj ten nečakaný číselný úspech, povedzme, kampaň Rada Procházku, že jednoducho sa strašne veľa tejho aktivity koncentrovalo do posledného týždňa, keď si už presne ten pondelok človek povedal, že Ježiš Maria, idú tie voľby, tak idem si na čo pozrieť, hej, pozriem si nejakú tú debatu, ktorá bola v stredu tesne pred moratórium, prečítam si nejaké tie noviny, a keď práve v tomto období sa koncentruje ten tlak toho kandidáta, tak áno, proste prináša to úspech. Tým zvlášť v tomto vlastne roku a štvrť, keď tí ľudia naozaj šli 6 krát voliť a už sú z toho naozaj znekutení, už sa im to nechce, už sa pýtajú aj ľudia, ktorí tú politiku sledujú, že prosím vás, zase idú nejaké voľby. Skúste nám povedať, že si všimnúť, že táto správa je proste vymyslená na to, aby tam bola. Podľa čoho, podľa akých znakov vieme také správy identifikovať? Od toho, jak je schopný ten novinár, lebo keď je to idiot, tak to vidíte hneď, že to je nejaká udalosť, ktorá sa ani možno úplne nestala a iba tam tie logá svietia nejako a tak. Ale potom také tie, že keď to je urobené dobre, tak to je v podstate nerozoznateľné, lebo oni si vyberajú, že kam prídu, že či prídu na otvorenie niečoho, alebo zatvorenie niečoho, alebo ukážu, že niekto má daný nedoplatok, tak to je otázka výberu, otázka toho, že ako je to atraktívne a ešte to skrátka nie je to tak ľahko rozoznateľné. Minimálne v telke je to pomerne komplikované. V novinách je to ľahšie, minimálne na deboch, lebo tam tých absurdných správ je vlastne pomerne veľké kvantum, ale napríklad v telke je to komplikovanejšie rozhodnúť, lebo tam tí ľudia predsa len už majú nejakú sumu talentu, ktorá je vlastne odčítateľná. Tam sa to skôr dá kontrolovať, že či dali priestor aj druhej strane, či to nebolo účelovo zostrané. Ako na tomto sa to dá, ale je to komplikovanejšie. Ale Mišo povie viacej, lebo on je novinár bývalý, takže on... Ešte jednu otázku k tomuto, že pri tomto Kiskovi a Ficovi zostane, že... To je premiér, tak využíval na tom, že je premiér. Tak no to ako je možné, že prehral? To má asi bazilión faktorov, akože o tom sú napísané analýzy dlhé. Akože, čo sa týka finále, tak poviem to, že podľa mňa až posledný týždeň druhého kola pochopil, akú hru má hrať a vtedy, keby toto robil akože konsekventne mesiac, tak sme v podstate prepačne v prdeli. Ale až posledný týždeň mu to zaplo. Posledná debata v STV bola pozícia Ficova taká, ako keby hral, tak to sme sa mi báli a všetky je, že keď toto začne hrať. Prehral si to sám ako toto? Nevedel sa zorientovať, lebo ono ešte treba povedať, že samozrejme, že keď ste v kampani, to je akože stresujúca práca, dlhodobá, akože už ste z toho nagorení, vlastne všetci nemáte nejaký veľký hlas vonka, už fakt toho máte dosť. A navyše, keď ste na tom zle, čo viete, lebo však máte čísla, tak príde panika a v panike sa väčšinou robia zlé rozhodnutia. Že to je najhoršie, keď človek v panike, a oni boli v panike, bolo to vidieť. Ja by som možno ešte k tomu Ficovi dodal jednu vec, že toto, čo hovoril Adam, že sa dialo proste ten týždeň pred voľbami, keď on teda mobilizoval fanúšikov a snažil sa vystupovať veľmi štátnicky, áno, to bolo to, čo bolo tým jeho ťahom na bránu, ale naopak týždeň predtým, ja si myslím, že sa naozaj celé Slovensko neveriacky pozeralo, či predseda vlády tejto krajiny
nemá inú prácu, iba si dvakrát do týždňa na hodinu a pol sadnúť pred televízne kamery s jediným programom. Kýdať na svojho protikandidáta. To myslím, že keby to spravil skôr tú štátnickú pozu, tak by sme mali väčší problém s tým. Akože toto bolo dlhodobé, tá únava materiálu tam je, oni z tej kultúry, nie je málo chyb, akože to je proste fakt. Merať sa to nedá samozrejme spätne, to je teória, to je akože, to nie je exaktná veda, že by sa dalo krok po kroku odmerať, ale náš pocit toho je, že keby to nevedol, akože že poďme hádať hovna a každý deň a dvakrát, a ešte navyše občas sa im to, raz sme ich napríklad tú tlačovku predbehli a to bol vlastne najabsurdnejšia tlačovka, čo som v živote premiérov videl, kde čítal úrokové sadzby zo zmluv asi pol hodinu. A to bolo preto, že my sme vlastne oznámili tlačovku na nejaký čas a potom sme posunuli o hodinu skôr. Takže oni vlastne miesto toho, aby vlastne mali prvý, tak mali až druhý a tým my sme na tej tlačovke svoje povedali všetko, čo chcem povedať. A on vlastne zostal s výrazenými papiermi a začal tam čítať, že 3,6, 4,25, 40,50, 4%, 84%, 23,82, 16 rokov, 18, nehorázne. A ďalej, a pol hodinu to trvalo. Akože, toto boli také momenty, akože keď je zle, tak sa to vymkne z rúk, to je vždy tak. Akože keď je panika, tak všetci začnú strieľať od boku, mení sa stratégia. Ono je také pravidlo, to Karl Rove už hovoril, čo bol Bushov stratég. Veľmi dlho, dvakrát sa mu podarilo dostať do Bieleho domu, aj keď to bolo v podstate už neurobiteľné z pohľadu akože americkej verejnej mienky. A on hovorí, že aj keď začnete zle, už to treba dokončiť. Nemôžete skákať z 5. cez 9. Nemôžete zmeniť skákať stratégiu mesiac pred voľbami, lebo to vás zabije. Lebo tým pádom neviete, ten človek nevie, čo si o tom má myslieť. A že radšej dobojovať, aj keď idete mierne vedľa, tak radšej to nejako dobojovať konzistentne. A to čo Miša hovorí, že skrátka ono to má nejaké pravidlá. Všetko má nejaké pravidlá, ale skrátka, keď je zle, a je tam, to je veľký tým ľudí väčšinou, to nie je, že jeden človek, ktorý, málo keď je to tak, že jeden človek povie, že dáde to a všetci musia zraziť obetky a idú. Je to nejaký tým ľudí, ktorý každý má svoje pochybnosti, ktoré začnú sa tam... To som chcel práve, že nechcem ti skočiť do reči, iba že proste pýtaš sa, že ako to je možné, no ako to je možné, tak neviem, ak paduje u niekoho nejaká predstava, že to je nejaká dokonalá mašinéria, ktorá proste funguje fantasticky, tak... Taká predstava paduje, tak tá predstava nezodpovedá podľa mňa skutočnému stavu vecí, samozrejme, lebo akože nebavíme sa o produkte, ktorý je nejaký technologický výrobok a je aj nemenný v čase a má proste od výroby až do svojho zániku rovnaké kvality a nejaké predpokladateľné vzťahy ku svojim, povedzme, konkurenčným výrobkom a podobne. To celé toto, to je zásadná odlišnosť medzi klasickým bežným marketingom na spotrebné tovary alebo na služby na konzum, a medzi politickým marketingom, medzi tou komunikáciou, že tu prepytujem, ako keby predávaš alebo snažíš sa pomáhať komunikovať nie nemennú nejakú entitu, ale predávaš ľudí, a všetko okolo toho robia tiež živí ľudia. A živí ľudia podliehajú emóciám, menia svoje názory v čase, rôznym spôsobom proste sú ovplyvniteľní a sami môžu zapochybovať napríklad, alebo urobiť chybu, nezbadať to a urobiť ešte druhú chybu a potom, keď to zbadajú, tak už môže byť neskoro. Čiže je to ľudský faktor, je to úplne prirodzené, normálne a je to aj to, čo je na tom pre niektorých ľudí zábavné. Vyfabrikujete mi nejaký blud, že uverím napríklad, že tento, veľakrát sa mi to stalo, že každý z nás nejako volil v tých voľbách a po rokoch zistil, že bol úplne ako zle volil. Čiže ako urobiť, že mám nejakú šancu, že neuverí tomu bludu? Či keď niekto akože veľmi veľa pracuje na tom, aby... Ako ja, čo by som naozaj zdôraznil, že keď sa chce človek rozhodnúť naozaj zodpovedne, tak jediné, od čoho by sa mal pokúsiť zbaviť, to je to, čo naopak sa každý tomu tej kampani pokúša dodať, a to je emócia. Hej, ako ja som presvedčený, že najlepšie rozhodovanie sa voliča je rozhodovanie racionálne. To znamená pokojne si spísať výhody, nevýhody, klady, zápory, hej, toho, že tohto človeka poznám, má za sebou nejakú skúsenosť, alebo ho nepoznám, zamerať sa na to, čo mi ide dať, ale nepodľahnúť tomu, že pozriem sa na billboard, alebo hovorieval to Marian Leško, keď hodnotieval Vladimíra Mečiara, že jeho reči sú zamerané na uši, nie na mozog. On naozaj dokázal ľudí natknúť niečím, čo proste im dalo momentálne nejaký náboj, ale už keď prešla pol hodina, oni si to odfiltrovali, tak už vedeli, že to preboha živoť, ale on tam spojil úplne nespojiteľné veci. Čiže ja fakt, akože každému, kto sa nechce rozhodovať len tým spôsobom, že už kráča do tej voľby, nie sú si kráča, si rekom to tam dám, tak toto tam vlastne,
Teraz si zoberie ten lístok, hej, teraz veľakrát sa už nasredí sám na seba, že čo to na tým rozmýšľam, čo sa pekne volá, hej, bum. Alebo presne na tomto ťažia ľudia, ktorí povedzme majú titul, je dokázané, že povedzme doktorský titul vyrába presne pomenovateľné percentá. Na druhom mieste právnický titul, hej, ponúka presné percentá. To znamená, dobre, pozriem, kto z nich je doktor, lebo však tak hádam teda. Dobre. To musí byť dobrý človek. Zakružkujem a veľmi nad tým nerozmýšľam. Napríklad, keď sa stretávame aj v prieskumoch s tým, že nám ľudia povedia, že nevedia, koho volili, ako netreba im vždy podozrievať z toho, že sa k tomu nechcú priznať, aj keď aj to je stavom, ale veľakrát si to naozaj nepamätá. Tak ako som tam bachol, ja neviem, či bol druhý alebo tretí, hej, a bolo vymalované. Takže moja rada ako z pohľadu voliča je naozaj, že čistá racionalita. Zbaviť sa tej emócie, povedať si, čo o tom kandidátovi viem, neviem, nakoľko sú jeho sluby uveriteľné a nakoľko tie sluby riešia moje potreby. Čo ja od toho mesta, obce, vyššieho územného celku, parlamentu očakávam. A my sa budeme snažiť o to, aby ste vedli, že to je racionálne. No, debata sa volá, že ako vyhrať voľby, a teraz by som chcel prejsť k druhej sekcii toho, o čom teda, že ako, čo rozhodne na Slovensku v budúcnosti o tých voľbách. Bavili sme sa, že tie médiá, dostať sa do spravodajstva, že to je veľká vec, to je kľúčové, o to sa hrá. V súčasnosti na Slovensku dochádza k významným presunom vlastníkov médií. Podľa vás, sme ma ešte 10 dní, hej, proste všetci vieme, o čo úzká trend už sú tam, Markíza sa ide kupovať, sme je v podstate pred bránami. Čo to znamená podľa vás, že keď finančná skupina Penta teraz skúpi vlastne všetky kľúčové médiá, alebo takto, ona bude mať svoje, druhá bude mať svoje. Do akej miery toto ohrozuje vlastne tú demokratickú súťaž v tých budúcich voľbách, nielen 2016, ale vôbec. Akože tá moc slovenských finančných skupín má korene v procese veľkej privatizácie a kuponovej privatizácie, čiže tá gorila podľa mňa to nie je úplne ako keby, to je len ako najbližšie v čase, čiže v tomto zmysle to je jedno pre mňa osobne, ale vráťme sa k tomu, že, lebo to je vážna vec, lebo dostať sa do správ dnes je také, že je nejaká súťaž je akože chabá, v podstate nezdravá, lebo sme sú vlastne jediné noviny, ale nejaká je. Teraz, čo to bude znamenať vlastne, ak tá súťaž de facto sa zmrazí, tak povediac? Toto je pre mňa možno ešte dôležitejší fakt, ako to, že je za tým nejaká Penta, aj proste to, že tie noviny dostávajú jedného majiteľa. Hej. Aj teraz tí rôzni majiteľia, ako povedzme si to tak, že neexistuje 100% slobodná redakcia, vždy je redakcia s nejakou mierou slobody. A tie posuny môžu byť veľmi významné, že do akej miery tí ľudia sú slobodní alebo nie sú slobodní. A nielen v tom, či niekto rozpráva do toho, ako majú napísať článok, ale povedzme, či sa ten článok naozaj v tých novinách objaví. Ale dôležité je práve to, že hoci by sme mohli mať aj dnes pochybnosti o rôznych veľkých vydavateľoch, hej, to, že má niečo slovenský kapitál, ešte vôbec nemusí hovoriť, že to je dobré. Hej. Takisto veď nielen skupina Penta, veď J&T je proste nalezená v médiách, Ivan Kmotrik je proste majiteľský nalezený v médiách, to znamená, že ale vždy je rozdiel, keď je predsa len ten trh segmentovaný, to znamená, že vždy to dáva záruku, že aj tých nepriateľov bude veľa. Ten bude poukazovať na prešľapy toho, ten zas toho, ale je väčšia šanca, že tí ľudia sa niečo dozvedia. Ako náhle bude mať najvýznamnejší balík proste tých slovenských médií jedného majiteľa, tak inak ja si ako naozaj úprimne nemyslím, že sa teraz stane to, že na druhý deň chlapci dostanú manuály, čo písať a čo nie písať, pretože to aj čo si spomínal, že veď sa to vyvíjalo od tej prvej investičnej až vlastne po dnes, tak ja tam vidím aj pri tých finančných skupinách také bielogolierovatenie, hej, proste takú predsa len snahu od tých vecí, ktoré boli sa nejakým spôsobom už sa k ním 5-krát nehlásiť a tváriť sa, že veď my sme investori v zdravotníctve v takýchto proste vážnych oblastiach, že to nie je nejaký predaj, už to nie je predaj čínskeho textilu. Ale hovorím, práve tá koncentrácia moci je pre mňa to, čo je najviac varujúce. No, toto je sprievodný program k výstave Selected News, akože vybrané správy. A teraz tá vybranosť, ako charakter toho spravodajstva, že čo tam dám, čo tam nedám. Akože v tomto zmysle je vlastne, to je tam moc. Akože, tiež si nemyslím, že tam ide o to, že čo majú písať. Druhá vec je autocenzúra, ale to, že či sa niečo objaví alebo neobjaví. To je, o to sa, to,
Ja súhlasím s Michalom, že presne tá koncentrácia je takéto, že z čoho môže, že jemne mraziť, lebo je pravda, že vlastne ten taký ten investigatívny potenciál bude združený pod jednou ako keby značkou, jednou skupinou a ten priestor potom nebude až taký veľký. Na druhej strane, Slovensko nie je prvá krajina na svete, kde vlastnia veľkí finanční investori médiá, dokonca to je štandard takmer všade na svete, je to úplne normálne. Ten politický boj prebieha aj na týchto frontoch, je to súčasť politického boja samozrejme a tu je jediný problém, že ten systém brzda protivách povestný je u nás ešte taký plienkový trošku. Že toto bude možno že aj test pre to, že čo sa stane v tomto smere, ale zase tiež by som úplne sa nešiel obesiť teraz práve do lesa kvôli tomu, že ide Penta kúpiť nejaké noviny, lebo je to asi zrejme a zjavne úplne prirodzené, že sa toto ide diať, že ten trh sa ide konsolidovať, lebo je tam bordel. A niekto to chce upratať. Ak to niekto bude vedieť naozaj upratať, tak je to Penta, to je proste fakt. A ešte čo mňa celkom akože naplňa jemným oteňom nádeje je to, že predsa len to nie je až tak strašne nahulvatá na sedláka ako to urobil Babiš v Čechách. Takto, že tá analogia, tiež Slovensko je 40. najväčšie mesto na svete, čiže hovoriť, ako porovnávať to s krajinami na svete, to je vždy také, no. To je to naše hejtu, že my sme naozaj akože v podstate tretina Moskvy. Že budú schránkovať sme teraz zadarmo, myslíš? Nie, pýtam sa tak, že bude toto ohrozenie pre politickú súťaž v budúcnosti, ale že vážne ohrozenie, aj pre vašu prácu, že vám sa zmení práca, alebo možno, že aj prestanete mať tie, vlastne, akože prestanete mať tú prácu, lebo už proste sa bude inde robiť kampaň. Teraz som sa strašne ale zákon. Tiež mi výskum hrdlo. Je to ohrozenie pre tú politickú súťaž, alebo nie? Podľa vás. Takto. Čo sa týka samotnej kampane, hej, jasné, že sa bavíme o tom, že to spravodajstvo je primárne najdôležitejšie. Nevieme ešte dneska, povedzme, doceniť toho, kedy dôjde k tomu najmasívnejšiemu, a či dôjde v slovanských podmienkach, ale teda asi dôjde, k tomu najmasívnejšiemu presunu všetkých prostriedkov a všetkých tých vecí, ktoré tú kampaň formujú do online, lebo vo svete to niekde vidíme, na Slovensku to proste zatiaľ tak nevidíme, hej, čo to znamená, že toto uvidíme. Ale áno, je pravdou, že to, keď sa bavíme o tom, že kto sa dostane do spravodajstva a za akých okolností, môže byť formovateľné, ale ešte raz, ja naozaj nečakám, že Penta proste rozdá teraz novinárom manuály, čo môžu a čo nemôžu. Ako ak tam k nejakému ovplyvneniu bude dochádzať, tak skôr to sú veci, ktoré sú také dobre mienené rady, hej, že naozaj sa vám zdá tá téma zaujímavá, hej. Mne sa to až nezdá také zaujímavé, hej, ale stále sa nemôžem ja osobne ubrániť dojmu, že Penta to kúpila preto, aby mala pokoj, aby sa už nikdy neobjavila žiadna ďalšia gorila, hej. To rozhodnutie zjavne nepadlo teraz, padlo v roku 2012, keď tá kauza vznikla a chlapci si povedali, že toto asi už proste nepotrebný. Tak je tak. Ešte ďalšia vec je to, takéto, čo potom vznikne, ten pocit, že už tu nič nie je nezávislé, tak potom kto hovorí, že nemôže niečo zase nové vzniknúť? Takže, aby som zvrátil tú deprimujúcu debatu na chvíľočku pozitívnejším smerom, tak si myslím, že je to aj parádna príležitosť pre ľudí, ktorých niečo hnevá v ich sociálnej bubline, v ktorej sa pohybujú a chcú niečo zmeniť, vidia teda, že niečo nefunguje a chcú to zmeniť, tak samozrejme, že už dávno tu existuje od nejakých 90 rokov živá občianska spoločnosť a nejaký, povedzme, tretí sektor, aktivisti a tak ďalej. Teraz nemyslím to také hanlivé, že aktivista, čo namaluje betónovú kocku na zelenú, ale teda niekto, kto naozaj niečo akože vyvinie, nejaké úsilie. A toto je príležitosť pre ľudí takéhoto typu vstúpiť, nemyslím takéhoto typu, ale vstúpiť do toho diania a nevyžaduje to až tak veľa, že zrazu vlastne, pokiaľ sa nebavíme o nejakých zopár tých na slovenské pomery väčších mestách, miest, tak vlastne ti stačí málo hlasa, to je vybaviteľné normálne osobným kontaktom, častokrát door to door a môžeš tam lokálne vo svojom mieste, kde funguješ, žiješ, začať meniť veci. Takže si myslím, že to je ako tá dobrá časť alebo tá dobrá strana mince týchto komunálnych umení. Ja ešte len možno dodám, že tie komunálky sú naozaj veľmi, veľmi špecifické tým, že a v tom napríklad veľa ľudí si ich z istého dôvodu zamieňa s voľbami do vyšších územných celkov a pritom možno nie je to rozdiel nižších volieb. Vo voľbách do vyšších územných celkov chodí vyslovene voliť tvrdé stranické jadro. To sú stranické voľby. V
kdežto komunálne voľby najdôležitejším kritériom u toho kandidáta je jeho znalosť. Či ho ľudia poznajú alebo nie. Veľakrát volia človeka, ktorého povedzme nepoznajú osobne, vedia, že je to otec spolužiaka mojej dcery v škôlke, ale úplne im to stačí. Až druhé kritérium, keď sa naozaj neviem rozhodnúť, je taká tá pomocná barlička, že či je teda z mojej partie alebo nie. Paradoxne je to vlastne férovejší deal ako keby medzi občanmi, voličmi a medzi tými kandidátmi alebo politikmi, takýmito lokálnymi. Transparentnejšia je tá dohoda medzi nimi, ako keby, aj keď nie je vypovedaná možno, ale zažitá. Existuje v kampani nejaký taký fenomén, že akože prekomunikovať, že proste to preženiem, že a toto potom na ľudí zafunguje. Myslíš, scientolog úžerník? Ani nie, že témou, ale ako keby celým tým, že všetko je urobené perfektne, všetko v šlape, ale jednoducho sa to prehrá kvôli tomu, že toho bolo proste príliš veľa, ako keby bolo toho príliš. Jasné, samozrejme. No, že s mierou, že tu platí tiež také, že s mierou. S mierou a to sa stáva aj proste veľmi akože zabehaným tímom, ktorý to robia dlho, akože sa stane, že urobí sa výlep a zrazu zistí, že ej, do prdele a že nemuseli by sme akože po každej prostovej stránke a na každom smetiaku. Zažili sme v posledných voľbách, že sa uberalo. Teda uberalo sa, poviem príklad, uberal Fico značne, uberali sme aj my. Lebo tiež sme to proste prepáli. Lebo keď ubral on, tak už sme museli aj my ubrať. Tak, presne. Lebo bolo to tak, že nástup mal obrovský, on bol všade, všetky prominentné plochy, všade. My sme teda akože si povedali, že teda asi by sme nemali v tomto ťahať nejaké druhé huslo úplne. A potom zrazu on zlepil a my sme zostali jak tí kokso. A ešte s tými žltými, čo svietilo to, tak to všetci vedeli, že niekto mal, hoci kto mal tiež veľa vybordovaných, mal také, že ich nebolo vidno. Takže to vyzeralo, že nemá kampaň. A nemenovaný kandidát, ktorý sa tretí umiestnil, ktorý menil pozadie asi 4 krát za tú kampaň, aby to možno, že bolo vidno. A, ale naše teda boli, on mal kamufláže, on je kamufláže. A my sme mali také, že to svietilo a to fakt sme sa vracali toho presne, že z nejakého fokusu a išli sme Bratislavo pod tých zlatých piesko a úplne, že Kriste Pane na nebi. Prepač. Že toto, že to, že musí dole pohľať to. No. Ešte jedna téma a potom už tam mám priestor publiku. A to je tá vec, že vlastne na čo vy, politickí marketéri, presviečate nás, voličov, o tom, aby sme uverili vašim záujmom. Našich klientov. Záujmom vašich klientov, vašich kandidátov, tak, že nás vlastne aktivujete nejaké morálne intuície, nazvem to, alebo proste nejaké morálne, ako keby niečo sama zapnúť. Že... Emócie. Emócie, hej. A teraz, čo sú tie morálne, akože čo je také, čo spoľahlivo funguje, o čom vy viete, že spoľahlivo funguje, že teraz istotu, to prezradím. Že ja. Ideme na istotu proste, idem ako keby, že elektrinou na ryby. Dynamitou na ryby. To, čo funguje vždy a všade, ale ono to nie je vždy tak jednoduché samozrejme, ale najlepšie, čo sa môže prihodiť je, keď voľby sú súbojom dobrá a zlá a vy ste dobro. To je najlepšie, čo sa môže prihodiť a vtedy, pokiaľ neposeriete a neodfajčíte si tých voličov na niečím iným, tak vtedy ste vlastne vyhrali. Proste súboj, ultimátny dobro zlo, to je akože to, keď sa podarí, tak perfektne. To je dnes... To je vždy tak, nie? Nie. Nezachádzame do podrobností, ale veľmi si ma pobavil, teda nie je to vždy tak. Skoro nikdy to tak nie je, dokonca by som povedal. Práve, že to je vtedy ste vyhrali. Je to ťažké urobiť takú čistú situáciu. A teraz posledne, že komu sa to podarilo epickým spôsobom, tak bol vlastne ešte Frešo teraz v Bratislave, keď tú Moniku Beňovú rozbil, ale že strašným spôsobom, síce pri nízkej účasti a tak, ale proste bolo to, že epické, lebo ona skrátka nedala dôvod voliť nikomu, mu to proste stačilo na úplne že epické percentuálne víťazstvo, ale to sa nestane, to sa stáva proste, to je zázrak, ako to sme všetci strašne šťastní, keď sa to podarí, a to nie je to vôbec bežné. Ja by som ešte povedal, že pri týchto teda situáciách, keď naozaj to nie je nejako segmentované na dobro zlo, tak potom je strašne dôležité aj vedieť to, že akú preferenciu majú voliči priamo na tom mieste činu, lebo tie preferencie sa môžu meniť. Jeden taký učebnicový príklad, sme v Žiline, je tu primátor, ktorý je zároveň poslancom parlamentu, taký istý prípad máme v Košiciach.
A väčšinou nám vychádza to tak, že povedzme v týchto väčších mestách tí ľudia berú túto kumuláciu funkcií veľmi zle. Pretože majú pocit, že sakra, tak ale druhé najväčšie slovenské mesto sa dá riadiť na pol úväzku. Ono naozaj môže chodiť proste na každý druhý týždeň do Bratislavy a tak, kto to riadi tu na, hej, tak ja som nevolil predsa polku Rašiho, ja som volil celého Rašiho. Ale ako náhle prídeme do menších miest alebo do obcí, tak tam prekvapivo tí voliči vnímajú to spojenie funkcií pozitívne. Tam oni vedia, že by sa bez tých štátnych peňazí nikde ďalej nepohli, že naopak berú toho primátora alebo starostu ako takého predĺženého lobistu. Vybaví peniaze, donesie proste a tam to môže byť úplne o 50% otočené to vnímanie. Čiže vždy je dôležité vedieť, aká je preferencia tých voličov. Takisto, čo sa týka povedzme nejakej korupcie alebo niečoho podobného. Môže byť miesto, kde sú tí voliči na to mimoriadne citliví kvôli nejakej historickej súvislosti alebo niečomu podobnému. Ale potom môžu mať voliči aj veľmi racionálny pohľad, ktorý hovorí, že počúvate, tak ale všetci politici kradnú, nedá sa tomu nejakým spôsobom zabrániť, no tak potom ale ako si môžem vybrať toho, kto je z nich lepší pre mňa, tak potom si môžem vybrať len toho, kto síce kradne, ale niečo aj urobí. Hej? A potom majú vtedy zrazu výhodu kandidáti, ktorí vôbec nestávajú na nejaké čistote a transparentnosti, ale presne na tom, že na výsledkoch, ja som spravil toto, OK, možno som není svetý, ale toto je môj odpočet. Veľmi zaujímavá debatka, ja mám takú otázku, na Slovensku chodí k urnám dosť málo ľudí, je vám to úplne jedno, alebo to považujete za zlyhanie politického marketingu? Za účasť neplatia, hej? V roku 2002 sme robili kampaň, ktorá nebola pre politickú stranu a ktorá sa volala Nie je nám to jedno. Možno si to niektorí ešte matne spomínajú na to. A jej cieľom bolo mobilizovať prvovoličov, aby prišli k urnám. Veľmi treba rozlišovať. My sme schizoferenci v tomto trochu, že čo je náš občiansky postoj a čo je náš občiansky záujem, čo je náš profesionálny záujem. Čo sa týka občianskeho záujmu, isté, že ma to štve a ten stav tej politiky je, že mizerný. Keď pracujem, jasné, že si vyberám klienta, ktorý mi je aspoň nejako blízky, že nedokázal by som robiť pre hocikoho, ale to už nie je moja starosť, koľko ľudí bude voliť. Pre mňa je podstatný výsledok. A ja by som ešte k tomu povedal to, že ako keby každý politik sa naozaj riadil tým, aby tá súťaž bola čo najautentickejšia, aby mali oni čo najsilnejší mandát, tak by v podstate každý politik mal mať cieľ, aby tú účasť svojim osobným príspevkom zvyšoval. Ale to je úloha politika alebo politických elit. A naozaj sa môže stať, alebo v prípadoch sa stáva, že sú kampanie, kde tomu politikovi jednoducho vyhovuje, keď tých ľudí príde menej, pretože príde jeho tvrdé jadro a on nepotrebuje mobilizovať nejakých ďalších. Gaussova krivka nepustí, vieš, a si predstav, že v mnohých prípadoch, čo by sa stalo, keby tí ľudia, ktorí radšej idú na to pivo a zahradu, tak by prišli voliť a hodili to tam. Nebudeme menovať komu. Presne, to sú dve veci. To je zase slovo na to Karla Robeho, Bushovho stratega, ktorý presne pred tými druhými voľbami, druhýkrát, keď sa uchádzal, aby tomu Bush povedal asi 3 dny pred voľbami, že je nás menej, ale my prídeme voliť. A vyhral tie voľby a potom je to, čo Peter hovoril, je veľmi nebezpečná a pandorná skrinka, o ktorej radšej nikto veľmi nerozprával, lebo áno, na Slovensku chodí voliť v najlepšom prípade 55-60% ľudí, ktoré je zložené nejako, prídu voliť, že zvolia všelikoho všeliako, je to distribuované medzi nejaké strany, ale predstavte si, že kto sú tí 40%, ktorí voliť nechodia. A aké by boli ich preferencie, aké by prišli voliť, že čo by akože sa stalo na tej scéne a možno, že by to nebolo všetkým úplne tak príjemné.